ona podvádzala s Alexom, tak si ty s ňou podvádzala mňa. To máš odkiaľ? Raz, dva, tri. Prepáč, urobila som strašnú chybu. Nerezím na to. Takže si už nebudeme klamať. Už nikdy. Takže vy si myslíte, že u Oravcovcov je všetko v najlepšom poriadku, áno? Ja osobne za pána Oravca ručím. A co sa vyspá so Simčovom? Vieš to ešte? Nachytal som ich. Prestaňte zneužívať sociálny úrad na riešenie osobných animozít. Ty už máš za sebou svoj prvý bosk. Napíšeme o tom mamičke? Áno. Počkaj, rozumiem tomu dobre. Zostaneš u mňa. Hej. Ahoj, mami. Znamená to, že sa nám začala nová životná etapa spoločná. Potrebujeme nový, až poriadne rafinovaný plán. Mohli by ste byť konkrétnejší? Takže si už pripravená u mňa bývať? Asi áno. Vyzerá to tak, že som pripravená. To je naozaj neuveriteľné. Zázraky sa fakt dejú. Ako to myslíš? Tak ešte včera som neverila, že sa takéto chvíle dočka. To len ja. Počkaj, zdá sa mi to, alebo nie si z toho taká nadšená ako... Nie, len si na to ešte musím asi zvyknúť. Nechaj Ja ti s tým pomôžem. Leží. Tak mám s tým. Čo máte v pláne? Jednoducho do toho musíme zobrať ešte jedného človeka. Nie, viete, nebola by som rada, keby sa do toho zaťahovali ďalšie ľudia. Nebojte sa. Všetko vybavím ja. Vy si nebudete špiniť ruky. Viete, ide o moju vnočku. Ja by som, myslím, mala vedieť o všetkom. Vy mi neveríte. Pozrite sa, treba doktorkovi pomôcť, aby sa prejavil nejaký jezvý a nezodpovedný otec. No treba. No to je rád, že treba. Dobre, ale ako? Takto. Ja mám kamaráta Joža a ten má kobylu. A prosím vás pekne, čo do toho zaťahujete nejakého Joža a jeho kobylu? Však ma nechajte dohovoriť, ne? Ale nie, veď som vám povedala, že nebudeme do toho zaťahovať nejakých vašich kamošov, do mojich vnútorných záležitostí, nebudeme zaťahovať vašich kumpánov. Do vašich záležitostí? Ale dovolte mi, aby som vám, milá pani, pripomenul, že sú to tak trošku aj moje záležitosti. Dobre, ja vám chcem pomôcť, ale robím to aj kvôli sebe. Kvôli sebe? Vy stále nechápete, že keby to náhodou prasklo, tak ja dávam do stávky moje dobré meno, moju povesť. Ale čo? Ja som si furt myslel, že vám ide o dobro vašej vnúčky. Ale ak vám teda ide o vaše dobré meno, nech sa páči. Prosím vás pekne, je mi úplne jasné, že vy ako malý podnikateľ s nejakou špedičnou firmou toto nemôžete chápať, ale ja som primárka, rozumiete? Tak viete čo, milá pani primárka, tak sa to vašou dobrou povesťou zadávte. Bezo mňa tú vašu malú v živote nedostanete. Povedala som vám, nebudeme do toho zaťahovať ďalších ľudí. Jasné? A nekontaktujte ma viac. Zvládnete to s Marečkom? Samozrejme, že to zvládneme. Nie, že niečo vyvedieš. Táto klientka je naozaj dôležitá. Je zázobaná a hlavne náročná. Môžem si u nej dobre zarobiť, vieš? Ale na prácu potrebujem kľud. Neboj sa, my s Marečkom sme zavratá dvojka a máme toho veľa na práci, však? Dnes musíme prečítať ešte tú knižku o tom medvedíkovi. Potom tie perové kocky musíme všetky poobrizovať.
Čaute. Čau. Si poklad. Ahoj. Rupapa. Tak fajn. Kamoško, ty si tu teraz položíš. Trošku si pospí a ja si prečítam noviny. Ticho, ticho. Tak. Táta si teraz prečíta noviny a ty sa pekne pohraj. Čo tá tvoja mamina nevie chvíľu vydržať bez nás? Aha, toto je horšie. Volá Tamara. Áno, Tami? Marek, mohol by si prísť prosím ťa do škôlky? Potrebuješ niečo opraviť? Nie, Vicky ochorela. Boli ju brúško. A nemôžeš ju zobrať domov ty? Keby som asi mohla, tak by som ti asi netelefonovala. Mám kopec papierovačiek, nemôžem odísť. Aha. Ja myslím, že toho veľa na práci nemáš. Ja mám toho na práci až. Áno, a čo konkrétne? Musíš poutierať prach? Alebo vyložiť práčku? Dobre, tak tam prídem. Dobre. Tak si prosím ťa pohni, hej? Ahoj. Čau. Tak, kamoš, čo by si povedal na to, keby sme išli pozrieť tvoju sestričku? Ja si dám pizzu a margeritu, ale v kukuricu. A mohol by sme ju mať bez cesnaku? Pardon? Bez cesnaku. No musím pozrieť, priznám, ako zle pečie. Ale ja som ešte nedokončil objednávku, pane. Prepačte, čo si dáte? A mohol by som mať túto pizzu aj bez syna? Aha, a to chcete jesť iba také suché cesto s predlakom? No, musím, nakoľko mám intoleranciu na laktózu. Jasne. Nech sa spýtam. Ďakujem. Lebo ty čo robíš? Ja tu hľadám kečup. Na zemi. Mal som pocit, že padol na zem. Ja mám taký pocit, že sa mi trošku vyhýbaš. Nie. Prečo by som to robil? To by zaujímalo aj mňa. Vieš, ja sa cítim tak trošku, ako by si ma využil iba na sex. Nie. To by som nikdy nespravil. Nie, tak potom prečo sa tak cítim? Neviem. Veď si krásna. Si sexy. Aj ma priťahuješ. Ale? Ale... Dobre, ja ti to teda poviem. To kvôli tomu, to takto vyvádzaš? Môže byť, ale ty si niekedy naozaj komplikovaný. Čo moja? Tak, a sme tu. No výborné. Obidvaja? No a? Ja som ti povedala, že Vicky je chorá. A čo som ho mal doma nechať samého? A kde je Petra? Petra, ona pracuje, musí nás živiť. Si dopadol. Neboj sa, ja si niečo nájdem. Takto ja sa nebojím o teba. Ja sa bojím o malého. Čo keď má Vicky vírózu a nakazí ho? Neboj sa, malého nenakazí. Malý v živote nebude chorý. On má totiž imunitu po mne. Áno? Až to je zaujímavé. Čo, tú imunitu nepodedila aj tvoja dcera? Zdá sa, že nejaké gény má aj po tebe. Táto, Marečka je teraz preč, určite ho ja nakazím. Ale neboj sa. Hneď teraz zavoláme Peťuške a zavezieme ho k nej. No výborné, ďakujem pekne. Nemám chuť počúvať Petrine výčitky, že moja dcera nakazila tvojho syna. Hej. Linda? Táto, to teraz ideme akože k Petre? Neboj sa, hneď teraz pôjdem domov. Táto, Tak to idem sa. Nemohol padnúť. Prečo? Mena. Prídeme domov Jaj. a budeme sa hrať, na čo budeš chcieť. aj na Jorošca. Na celé stádo jednorožcov. Mami, čo? To čo tam je? No tak švihni si. Tá pani povedala, že mi odhrízne z ucha. Ja viem, neviem. Neviem. Čaute. Duchy. Kde je tá pizza?
Už ti baví. Kuky, niektoré veci naozaj nie sú také, ako vyzerajú. Už som ti hovoril, že o tom počúvať nechcem. Ale ja sa chcem s tebou o tom rozprávať. Daj si bolo. Je to vaša vec, mňa to naozaj nezaujíma. A mňa si nevšimáte, ja som obyčajný nosič pice. Videla si to? Čo? Videl ma s tou traumu. Traumu? No. Prečo? To prečo? No z toho teraz videl na gauči. No, to si to len buberka. Tá trvá maximálne 5 rokov. 5 rokov. Či ak toto s ním vydržím. Myslím, že 4-ročné obdobia ako téma budú deti baviť. Aha. Môžem sa s nimi tomu venovať celý budúci týždeň. Určite. Pripravím si to cez obrázky a už máme nejaké nápady. Mami, čo sa mi deje? Môžu sa ti niečo opýtať? Že sa bude grcať. Vieš, trápi ma Tomáš Oravec. Baby, A čo táto je? zo Súcky. Ja by som povedala, že aj to stačí. Iba 4 na 8. Čo tu zase No. úplne zbytočne. Ale toto. Problém je,